Čajový romanizál šovej zvolená. Víc, kočový lovia, celé deň kočenie a dnes celý deň. A budeš ďalej sa im piesol, tak si kto? Ja som voda obloha, všetci začala zlývať. Ja som zachránila pomôžte nám, dobrý ľudia. Oslobodte nás od zlého baroča. Ale ako, nemáme diela ani pušky. Ja som kovar, mám pravdilo, ja som ho tak nestrátil. Ja som kortár, stačím ho pokojť. Ja som košikár, mám noží, pichnem vodu hrta. Ja som väčší, môžeme začať. To nám nepomôže, barbariani slúni. Čo ešte vidieš? Spievať. Tancovať. Áno, to je ono, tancujte, spievajte, nie barobara porazí. Ja vám venujem zelenú trávu a dievčatá kvety na sukni. Ja vám venujem tulavé koleso a horúci ortosy. A ja vás všetky opadnú do neda. A dávam Európska vlajka. Super!